No a teraz si dáme liečivú meditáciu na upokojenie tela, mysle a emócií, pretože je to dôležité pre každého. Môžete si sadnúť alebo ľahnúť podľa toho, čo je pre vás najpohodlnejšie. Zatvorte si oči a začneme hlbokým nádychom a pomalým výdychom. A pokračujte ďalej v prirodzenom dýchaní. Zatiaľ čo sústredíte svoju pozornosť na každý nádych a výdych. A tak pozorujte, ako sa nadýchujete a vydychujete. Pozorujte, ako sa dostávate do čoraz väčšieho kľudu. Stišujte sa až tak, že môžete cítiť tlkot svojho srdca. A teraz vás pozývam, aby ste si predstavili otvorený priestor, kde sa cítite príjemne. Ste v priestore, kde cítite ľahkosť. A teraz počúvajte, cíťte, vidte alebo vnímajte veľký vodopád. Veľký liečivý vodopád, ktorý je tam pred vami. Teraz cítite, že ste pozvaní vstúpiť pod vodopád, aby ste liečili a upokojili každú bunku svojho tela. Cítite teplú energiu liečivej vody, ktorá vás podporuje v liečivom procese. Nadýchnite liečivú energiu z tejto vody do vášho tela. A prevedte liečivú energiu cez vaše celé telo, cez vašu hruď, chrbát, brucho, nohy. A cez chodidlá nech vyjde von do zeme všetko, čo vám už neslúži. Dovoľte tomuto vodopádu, aby z vášho tela uvoľnil všetko napätie, bolesť, emocionálny stres. Nech liečivá energia uvoľní všetko, čo cítite, že je nevyriešené. A len cíťte, ako liečivá voda obmýva vaše telo, prechádza cez vaše telo a zmýva z neho všetko, čo už nepotrebujete, a vyteká to z vášho tela dole do zeme. Precíťte,
ako sa deje čistenie tela od všetkého, čo už nepotrebujete. Teraz precíťte, ako sa vaše telo spája s povrchom, na ktorom sedíte alebo ležíte. Cítite, že vaše telo sa stáva čoraz ľahším a rozširuje sa do priestoru. Teraz len jedným krokom vystúpte z vodopádu. Ste stále pri vodopáde a on pre vás neustále vytvára veľmi príjemný, ukotvujúci liečivý priestor. Umožňuje, aby vás tento priestor držal v liečivej atmosfére. A teraz sa zamerajte na svoju myseľ a uvedomte si nejakú negatívnu myšlienku, ktorá tam je. Môže to byť aj negatívna emócia. Hoci čo si myslíte alebo cítite, je toto najlepšie práve teraz. Teraz, keď si uvedomujete túto myšlienku alebo emóciu, je možné, že začínate posudzovať seba kvôli tejto myšlienke alebo emócii. Posudzujete túto myšlienku alebo emóciu, keď sa na ňu pozeráte z pohľadu druhej osoby? Ak naozaj posudzujete, pozývam vás odložiť toto posudzovanie. Dajte tomu priestor, dajte tomu milosť, dajte tomu súcit. Tak veľmi veľa súcitu je potrebného práve teraz. Pretože keď posudzujete to, čo hovoríte, tak tým posielate správu svojej podvedomej mysli, že robíte niečo zlé. A keď cítime, že robíme niečo zlé, tak tým len problém zhoršujeme. Zamykame sa ešte viac do stresu, pretože sa stávame strnulými. Strnulosť a stuhnutosť je opak toho stavu, ktorý potrebujeme v sebe držať, aby sme sa vyliečili, aby sme mohli nechať odísť všetko nepotrebné. Určite ste si uvedomili, že je veľmi ťažké pustiť veci, keď sme stuhnutí, že? Takže ak sa chcete naučiť, ako ľahko púšťať, nechať ísť, čo má ísť preč, staňte sa dobrými. Cíťte sa pohodlne v cítení súcitu a dávaní priestoru sebe aj druhým. To znamená nechať odísť posudzovanie.
Cíťte to posudzovanie ako ťažkú perinu a ako sa táto ťažká perina dvíha a je unášaná preč a padá dolu do zeme. Z vašich ramien a chrbta padá táto záťaž dolu a ponára sa do zeme. Cíti, ako sa nachádzate v stave pozorovateľa a dávate priestor tomuto odľahčeniu. A teraz pozorujte, ako sa priestor otvára a preniká tam krásne zlaté svetlo. Teraz si pripomeňte znovu tú myšlienku, ktorú ste našli vo svojej mysli a odpovedzte na túto otázku. Na čo je potrebná táto myšlienka? A teraz sa držte tej odpovede. Moja ďalšia otázka je, kde vo vašom tele, okrem vašej mysle, cítite, že táto myšlienka je zakotvená? Keď myslíte na túto myšlienku, možno cítite, ako sa ozve vaše srdce, možno sa vám pripomenie žalúdok cez nejaký pocit. Môže to byť hocikde. Kam je vaše vedomie priťahované vo vašom tele? A teraz vás pozývam spojiť sa a pozorovať to miesto vo vašom tele. Kde cítite tú myšlienku okrem vašej mysle? Hoci kde tú myšlienku cítite vo vašom tele, predstavte si, ako tam prúdi zlaté svetlo a rozlieva sa do celého tela. A to svetlo je naplnené odpoveďou, ktorú potrebujete prijať ako odpoveď na otázku, čo táto myšlienka znamená. Vaše celé telo je teraz zalievané nádhernou pozitívnou emóciou alebo riešením vo forme zlatého svetla. Zlaté svetlo prechádza každou bunkou vášho tela a neustále preteká cez celé telo. Výborne. A teraz pokračujte v tomto liečení, aby sa integrovalo a uskutočnilo. A zatiaľ, čo liečenie pokračuje cez príjmanie zlatého svetla do vášho tela, s týmito nádhernými pozitívnymi emóciami a riešeniami pretekajúcimi cez vás, budem tento proces upevňovať pozitívnymi afirmáciami pre vás. Len počúvajte môj hlas a kúpte sa v zlatom svetle. Svoje myšlienky mám pod kontrolou. Vyberám si pokoj pred negativitou. Mám moc zmeniť svoje myslenie. Prepúšťam každú negatívnu myšlienku, ktorá mi už neslúži.
Som hodný lásky, láskavosti, rešpektu od druhých a aj odo mňa. Každý nádych ma naplňa pokojom a jasnosťou. Odpúšťam sebe za minulé chyby a objímam prítomnosť so súcitom. Som silnejší než moje strachy. Rastiem a zdokonaľujem sa každým dňom. Dôverujem, že všetko sa deje pre moje najvyššie dobro. Som vďačný za lekcie, ktoré som sa naučil. Vyberám si myšlienky, ktoré ma pozdvihujú a posilňujú. Som hodný šťastia a vnútorného pokoja. Prijímam seba takého, aký som, a ctím si svoju cestu. Som odolný a čelím výzvam s odvahou a s milosťou. Moja myseľ je pokojný a láskavý priestor. Nechávam odísť všetko, čo nemôžem mať pod kontrolou, a sústreďujem sa na to, čo môžem zmeniť. Som otvorený liečeniu a pripravený objať pozitívne zmeny. A len sa sústreďte na svoj dých. Dovoľte svojmu telu, aby integrovalo liečenie, ktoré sa dialo počas tejto meditácie. Teraz sa nadýchnite zhlboka a pomaly vydýchnite. A privedte svoje plné vedomie viac a viac späť do vášho tela, do prítomnosti. Prineste svoju plnú pozornosť a vedomie do svojho tela. Uvedomte si svoju prítomnosť v priestore a cíťte povrch pod svojím telom. A ešte jeden hlboký nádych a pomalý výdych. Rozhýbte prsty na rukách, na nohách, ponaťahujte svoje ruky, nohy, celé svoje telo. A pomaly otvorte oči a jemne sa vráťte späť. Buďte svetlom, ktorým ste.